vítam vás pri mojom prvom vlogu, alebo random vlogu sa skôr dá povedať, lebo teraz idem zo školy, prospech školy, z Mudrovky, to som nemohol vám hovoriť, ale to nevadí. Chcel by som vám v týchto videách povedať, že budem natáčať od Vianoc. Moje prvé video bude asi z Rainbow X Stage česky. Som si pozeral, lebo to bolo na Facebooku ako hra a veľmi dobre to vyzeralo, graficky aj podobne, hej. A tá hra sa mi ľúbi, alebo to strieľačka, lebo ja mám rád strieľačky. Dúfam, že aj vy. Samozrejme budem hrať aj Minecraft a podobné módy, hej. Ale musím mať odoberateľ nejaký, aby som to hral, lebo nebudem ma to podporovať, diváci. A keď budem mať nejaký odoberateľ, tak vám budem veľmi vďačný. Takže to som vám chcel povedať, že začnem po Vianociach na Vianoce, tak po Vianociach asi natáčať určite po Vianoce, ak nie možno skôr, to vám neviem určiť, ale dúfam, že sa vám alebo kým skôr bude toto videjko páčiť, alebo sa ti páčilo a ostatní sa ti tiež budú páčiť. Takže čau.